Asi polhodinu chôdze smerom na juh od obce Letanovce na východnom Slovensku žijú jedni z najviac znevýhodnených ľudí v Európe. Ide o rómsku osadu s jednou pumpou na vodu pre stovky rodín, bez elektriny a kanalizácie. Deti potrebujú sa kúpať, my sa chceme kúpať dobre, čistote chceme byť, svetlo nemáme, my chceme žiť tak, jak normálni ľudia. To sa v takom prostredí, v jednom byte sa nedá žiť. Chceme sa kúpať, musíme deti vyháňať, treba sa kúpať, napríklad celý chcem sa kúpať, nemôžem. Rozumiete ako? Na Slovensku žije asi 500 000 Rómov, takmer 10% celkovej populácie, a tretina z nich žije v osadách. Takmer všetci sa stretávajú s diskrimináciou, ktorá je porušovaním ich ľudských práv. Málo ktorí z nich majú prácu. Ak ochorejú, majú problémy s prístupom k zdravotnej starostlivosti a miestne nerómske komunity sú voči nim buď opatrné, alebo až nepriateľské. Veľký počet rómskych detí je segregovaných v školách, ktoré sú prakticky určené výlučne pre Rómov, alebo sú umiestnené v špeciálnych školách pre deti s fyzickým alebo duševným postihnutím, prípadne s poruchami učenia. V týchto školách je im poskytnuté vzdelanie nižšej kvalitatívnej úrovne, než je štandard. Tieto deti sú potom zachytené medzi dvoma mlynskými kameňmi, systémom, v ktorom zlyhávajú, a rodinným životom, ktorý im zlyhávať pomáha. Ja by som chcela, že by tie deti mali domácu úlohu, že by som aj ja im pomáhala, že by sa učili, že by sa... Ale nedá sa nič robiť. Máme jednu sviečku, čo chceme, že by deti sa učili, a to raz vaše pripáľa a musíme ísť spať. Kruštenovci majú jednoizbový príbytok a 4 deti, ktoré potrebujú prichystať do školy. 3 z nich chodia do špeciálnej školy a 1 do základnej školy. Z osady do obce Letanovce chodí denne len jeden autobus tam a jeden späť. Ak chcú deti ostať v škole dlhšie, musia sa vrátiť pešo. Tieto deti potrebujú vzdelanie, ak sa chcú dostať zo začarovaného kruhu chudoby, v ktorom Rómovia existovali celé stáročia. Takmer určite však budú čeliť diskriminácii alebo stereotypom od svojich učiteľov, od štátu a miestnych predstaviteľov. Najväčší problém u Rómov je to, že chýba im tá predškolská výchova. Oni, keď nastúpia do 1. ročníka základnej školy, dlho im trvá, kým si osvoja nejaké také základné návyky existencie. To znamená, oni nevedia používať WC, nevedia používať vodovodné kohútiky, a to je obrovský problém. Ale pre Kruštenovcov i pre zvyšok osady existuje možnosť nového bývania. S finančnou podporou Európskej únie sa začali stavebné práce. Prebiehajú však už vyše 2 rokov a boli predmetom protestných petícií miestnych obyvateľov, ktorí nechcú mať osadu v susedstve. A nie sú jediní. Rómovia tvrdia, že domy nie sú pre nich vhodné a ich údržba bude pre nich príliš drahá. Okrem toho pozemky sú 2-krát tak ďaleko od obce a školy. Ja si myslím, čo je tu teraz, alebo kde sme tam teraz, je to isté. Budeme spať na zemi s deťmi, lebo tieto prostory nie sú vyhovujúce. A oddelení od tohto našej obci 6 kilometre, ja si myslím, že to je proti európske normy. 60 kilometrov od obce Jarovnice je ďalšia škola, ktorá poskytuje predškolské vzdelávanie. Na prízemí sa deti veselo hrajú v triede, ktorá by sa mohla nachádzať kdekoľvek v Európe, až na jeden rozdiel.
Toto je nerómska trieda pre deti z miestnej obce. Zatiaľ čo o poschodie vyššie sú oddelené alebo segregované rómske deti, ktoré od útleho veku zisťujú, že sú považované za odlišné. Hovorím, špecifikum tých Letanoviec a tých Jarovníc skutočne treba preskúmať, áno, že prečo sa to tak deje. Ja nie som za to, aby... Trebárs, áno, v istom zmysle treba z Bystránoch. Áno, máme plne organizovanú základnú školu, kde sú rómske deti a je ročníky 1-4 len a tam sú, dajme tomu, nerómske deti, áno, v inej budove. Ja to považujem za segregáciu. Áno. Len hovorím, treba potom počúvať vlastne všetkých občanov. Predsa ten rodič je daňový poplatník, aj ten. A má právo sa aj ten rodič vlastne vyjadrovať, áno. S pribúdajúcim vekom detí sa miera segregácie zvyšuje. Po dosiahnutí 6 rokov a ukončení materskej školy budú musieť tieto deti odísť a budú preradené do preplnenej školy určenej pre rómske deti. Riaditeľ tejto školy tvrdí, že rómski rodičia sú s touto tichou dohodou spokojní. Nie každý však s jeho tvrdením súhlasí. Ja by som bol rád, keby boli moje deti zo Bielina. Že by sa to učili moje deti, že by sa učili to, čo aj bieli. Že by aj ono vládol ten nemecký alebo anglický jazyk. To by som bol rád. A keby trebalo aj zaplatiť, tak mu zaplatím aj školu, všetko, že by sa učil. Ladislav spolu s ostatnými rómskymi rodičmi musí svoje deti vyzdvihnúť o pol hodinu skôr ako zvyšok školy, aby sa nestretávali s ostatnými nerómskymi rodičmi. Domovom Ladislava a jeho rodiny je osada v Jarovniciach, najväčšia na Slovensku. Ladislav pracuje dlhé hodiny pre stavebnú firmu s nádejou, že jeho zárobok dá jeho deťom šancu na lepší život. Vie však, že peniaze nie sú jediný problém. Áno. Je diskriminácia. A veľká. Pretože to nie je jedno, neviem, čo to sú, ani neviem si to predstaviť, že jak je to možné. Predtým za komunista chodili všetci Rómovia ako zo Bielima chodili. A Bieli sa sťažovali na Rómov, že ako oni im nedávajú pokoj, že im krádnu také dačo. Ale to nebola pravda. Ako chceli toto, že by mali, že by rómske deti boli rozdelení, aj bieli, že by boli rozdelení. A to dosiahli. A neviem prečo teraz, že takto isto. Takže, že rómske deti v školke hore sú. A ani to som sa ani o tom vôbec nezamýšľal, že kvôli čomu to je. A ja som si takedy dával takú otázku, že kvôli čomu to je. Prečo také malé decko nemohlo by byť so Bielim? The Roma have the same aspirations as the majority of the population in Slovakia, but they can't achieve these unless and until the government of Slovakia assumes its responsibility to protect, respect and fulfill the basic right of Romani children to an adequate education. As a first step, the government must make an immediate and clear political commitment to eradicate the segregation of education for Roma. It must take all measures immediately to reverse this intolerable situation. The government must also ensure that segregated and impoverished settlements for Roma are a thing of the past. Rómovia vkladajú do budúcnosti svojich detí rovnaké nádeje ako ktorýkoľvek iní rodičia a majú rovnaké práva ako ktokoľvek z nás. Právo na vzdelávanie bez diskriminácie, právo na primeranú životnú úroveň a právo na dôstojný život.